Vyrozprávať to, čo sa vám stalo doma a vyrozprávať to pred kamerou s vedomím, že to uvidia 100 000 a vypočujú si 100 000 ľudí, to chcelo asi tiež svoju odvahu, pravda? Určite áno. Svojím spôsobom áno. Ja som vnímal na tebe, ako by si sa chcel z tých vecí vyrozprávať, ako by to bola možno súčasť nejakej terapie pre teba. A vieš, kedy som tak spozornil, keď si mi, a teraz v dobrom, keď si mi povedal, že celý čas, že to, čo ma okrem toho, že som vzal ľudský život, mrzí, že ľudia vedeli, že my vyrastáme s agresorom. A teraz budú mať pocit, že ja som horší ako on. Že ten bilak, ktorý si nesieš so sebou, to je niečo, čo sa dá asi ťažko zmyť, pravda? Určite áno, to nezmiem už nikdy. Bohužiaľ sa to stalo a už sa to nikdy nevráti. Je to jednak nočná mora pre mňa a druhá vec to, že aj keď človek chce tie myšlienky alebo tie obrazy toho celého dať preč, zatiaľ som za tie 2 roky nenašiel na to nejaký liek, to nazvem, alebo aby to proste prestalo. Frederika, počula si, čo tam hovorila Timea. Timea je vlastne Natálina mama, ona je tvoja spolužiačka, že? Vy sa poznáte dlho s Timeou. Áno. Ona povedala, David si svoje väzenie už prežil a tým väzením bolo celé detstvo. Určite áno, 17 rokov. Vnímaš to tak, že tvoj syn už bol dostatočne vytrestaný? Tak na jednej strane určite áno. Ťažko sa k tomu vyjadriť. Ako určite by som chcela, nech ostane doma a nech teda pani prezidentka rozhodne o milosti, ale... Víš, čo bolo? Viem, že na druhej strane zobral ľudský život a je to také, že musíme sa s tým vyrovnať obidvaja. Vyrovnať, aj keby nebolo rozhodnuté o milosti. Áno. A vieš čo, musím povedať, že to som si asi nesmierne vážil, keď bolo tak medzi nahrávaniami a tvoj syn nám hovorí, vieš čo, Vilo, ja neviem, či by som si proste nemal niečo odsedieť. Áno, on to hovorí od začiatku. Je to pre teba niečo, akoby taký pocit toho, že tá ťažoba je príliš veľká, že proste nejaký diel viny ty by si proste bol v stave vnútorne prijať na seba. Rozumiem tomu tak? Áno. Aj kvôli tej mojej ťažobe, ktorú nesiem, som proste niekoľkokrát povedal, že vôbec by som nebol, ako to tak povedať, nenahnevaný, ale vôbec by som nebol sklamaný, keď by tá milosť neprišla, pretože vždy si poviem, keď ma niečo takéto napadne, že nejdem preč na veky. Že raz sa odtiaľ vrátim a všetkých ich raz uvidím. Pociťuješ nejaký istý diel takej hrdosti na neho, že proste stavia sa k tomu chlapsky? Určite áno. A na jednej strane ho aj viem pochopiť. Viete čo, ja nechcem dávať, vynášať nejaké subjektívne súdy. Viem, že je to na rozhodnutie, na rozhodnutí prezidentky. Ona pozastavila zatiaľ nástup do väzenia. Viem, že zatiaľ to ešte neprišlo. Ty si vlastne stále odsúdený, asi čakateľ. Proste, ano. Ako sa rozhodne, ano. O tej milosti. Okrem toho, ty si dokončuješ školu, pravda? Áno. Ty teraz ako pracuješ na maturite svojej, hej? Presne ako, tak. Kedy by si mal mať maturitu? No, až budúci rok. Až budúci rok, aha, takže to znamená, že ak by teda došlo k nástupu na trest, tak vlastne musel by si prerušiť školu a tak ďalej. Hej. Možno môj laický názor, ja mám pocit, že takéto zariadenie má byť nápravno-výchovné. A pokiaľ viem, odborníci z oblasti psychológie a psychiatrie na tom súde jednoznačne povedali, to bol ten forenzný nález,
že tento chalan jednal v stave zníženej príčetnosti a je absolútne nemysliteľné, že by niečo také urobil vo vzťahu k niekomu inému, než vo vzťahu k takémuto agresorovi, s ktorým vyrastal. A dobre, budem subjektívny, chcem veriť, že to dopadne milosťou, lebo myslím si, že by to tak malo dopadnúť. Fakt mi to niečo hovorí. No. Dúfame v to stále.